Jaris, No. koľko je tomu, čo som hovorila, že my sa nemusíme bať, že toto tu nehrozí? Petrovi ešte zavolať, ako to tam vyzerá. Na čo? Lebo odtiaľ to príde sem. Ale nemá šancu ísť Petrovi pomôcť. Ani Buffy nemá My šancu. sa Ani... nedostaneme. Bože. No to je hrúza. No ahoj, je Peter. No ako to vyzerá? Voda ako ustúpila, či? Keď to príde sem, lebo si to už umel. Si to už dolu, už vyrobíšľam, kde odstavím auto, volať na sever. Na kopec. Lebo stále ide väčšia a väčšia, ešte to príde handlové, že one. Že sa valí po námestiach voda. Čo si hovorili, že volali. To príde sem.